Ahojte, momentálne sa nachádzame na Vianočných trhoch v Prahe a ideme si ochutnávať tu na sneky, pitia, jedla, takže poďte sa pozrieť na ochutnávku týchto dobrotiek a taktiež sa pozrite, koľko aj tieto veci stoja. A tí, ktorí budete chcieť prísť do Prahy, tak je to pre vás taká inšpirácia, že by ste uvideli možno taká uputávka. Samozrejme nestíneme všetko. Ak máš rád Vianoce a vianočné trhy, tak mi ho dokumentuje emoji srdiečka a poďme sa už na to pozrieť. Ako prvé tu máme za 70 korún horké jablko a fakt, že sa z toho parí. Vyzerá to dobre. Aj to super vonia, takže je to taký nápoj teplý. Ochutnáme, dúfam, že sa nepopálim, lebo ja nemám rada také extrémne horúce. Je to dobré, je to dosť dobré. Akože chutí to ako oteplený džusík, neviem, ale myslím si, že v tom vyvarali tie jablčka, takže podľa mňa to bude nejaké prírodné snať. Snad to nie je len oteplený džusík, ale je to fajné, je to sladké, takže na zahriatie super. Pozrite sa, mám tu teraz langoš, co si kúpil môj kamarát Luboš, takýto fajnový. Ja moc langoše nejedávam a už dlho som ho nemala, ale vonia extrémne dobre, takže stal 180 českých korún a uvidíme, aký bude. Dobre, je to ten okraj, takže ešte sa musím dostať k tomu vnútru, ale zatiaľ dobrý. Ten syrik a kečup je akože fajné kombo. Ale úprimne, čo mi na langošoch trošku vadí, to, že sú také veľmi masné a na tom oleji vyprážané, ale inak je to akože fajné. Len tá masnota je pre mňa taký trošku red flag. A určite ochutnajte, keď máte radi langoše. Je fajn. Tak čo, ako chutí langoš? Výborný. Ako by si opísal 0 z 10? 11. Takže máme tu aj pečené gaštany. Ja som mala minulý rok, až tak ma to veľmi neoslovilo, ale aby ste vedeli, tí, ktorí máte radi cenu, takže je to 6 €, 140 korún za 100 gramov. Môžete sami posúdiť, či je to veľa, málo. Ale vyzerajú akože dobre a tie stánky som tu videla už asi 3. Takže pri ďalšom stánku je hlavným aktérom, hlavným hercom Staropražská šunka a tu máme ceny 100 gramov za 139 korún, ďalej klobásku 160 korún, halušky 100 gramov 79 korún, čapovaná límoška 70 korún a potom nejaké pitíčka, takže tu máte hlavne teda to a halušky vyzerajú tiež fakt super, takže teším sa, ja si dám Staropražskú šunku a dávam si už niekoľko rokov tu a je fakt veľmi dobrá. Ďalej tu máme takéto nádherné syriky, tie vyzerajú fakt dobre, ceny vidíte sami, 180 korún, 220 mix syrov a 350 a sú tu aj takéto oštiepky alebo balené syriky, je to fakt krásne, ešte nejaké klobásky, vyzerá to fakt chutne. Sú tu takéto udeninky. Inak každý rok tu býva aj program, je tu také veľké pódium a už sa tu chystajú hudobníci. Veľmi krásny taký vianočný vibe, všelijaké koncerty a vystupujúci. Väčšinou tu teda spievajú songy, či už nejakí single speváci alebo hudobníci, takže teraz za chvíľku uvidíte krátky vstup. A čo ešte veľmi neprenositeľné, tak to cez video sú tie vône, ktoré tu sú. Fakt, že to robí extrémnu atmosféru, všetky vône z tých jedál a aj tá milá hudbička, to síce počujete, ale keď ste tu a cítite tie vône, vidíte na život tých ľudí, tak fakt to je naozaj nádherné a krásne. Môžete si tu ešte ľubovoľne dať kečup alebo horčicu, taktiež sol, takže je to taký fajný servis, že si to môžete sami načapovať, koľko chcete, to je na tom fakt dobre. Takže máme tu staropražskú šunku, máme tu klobásku a ideme rovno ochutnať. Extrémne sa teším a ja už síce viem, ako to chutí, pretože ako som spomínala, tak tú šunku si dávam každý rok a je to už taká tradition. Takže mňam, ochutnávka. Toto je proste mega super. Máte aj takto chlebiček k tomu. A tá klobáska, tu som tu už tiež mala. To ešte kým pokrájam. Ideme na to. 10 z 10. Takže odporúčam, za mňa lepšie tá staropražská šunka, lebo ja som fanúšik šunky celkom. Ale klobáska určite, keď máte radi tiež, tak ochutnajte. Pozrite sa ľudia, toto ma mega potešilo, čo som tu našla. Ja som fanda kukuřičky a je tu za 80 korún takáto kukurická. Takže cute v takomto stánku niekde na rohu ho môžete nájsť. Pozrite sa, tu majú horké lesní ovoce, to sa mi líbi. Takže nie len horké jablko, ale aj tie lesné ovoce. Pre milovníkov sladkých vecí, ešte sme tu nemali tak veľa sladkých jedál, som tu našla marcipánové guličky, poďte sa pozrieť. Takto si môžete nabrať, aké chcete. Vyzerá to ako karlík a to varené na čokoládu a tu už vidíte, sa tu rozkladá. Extrémne nádherné, všelijaké príchute. Ceny palaciniek tu máme za 180 korún, 8 €, alebo jahodové merunkové 7,50,
a klasické tu máte za 7-8 eur. Dokonca aj slané, šunka, sír a veggie. A oni sú dosť veľké, myslím, že sme to mali minulý rok, Budia alebo kamarátka, tak to vám to robia na takomto plešíku, teple. Pozrite sa, ďalej tu vidím pražskú čokoládu, ale takto s ovocím, vyzerá to veľmi fajne a určite to je chutné. Krásne, tu máte takto košičky a zalievané v čokoládke. Mega. Sme tu pri trdelníkoch, na mňa to je extrémne sladká záležitosť, ja cukor môžem ale iba trošku, ale aby ste vedeli ceny, keď si budete kupovať, majú tu teda za 200 korún nejaké úplne fancy, to je 9 eur 10 centov a potom nejaké lacnejšie, dokonca samý originál bez ničoho za 4,50 100 korún a potom sa tá cena navyšuje, keď chcete s čokoládkou za 140 napríklad 6 eur 40 centov a vyzerajú takto krásne, takže pre milovníkov cukru, cukrových vecí, trdelníky v pražských trhoch sú tu ready pre vás. A máme tu wafle, je ich tu fakt, že veľa, až 14 rôznych príchutí a vyzerajú veľmi, veľmi pekne. Pozrite sa aj s takýmito marshmallows, čokoládkou a so všeličím možným, takže určite tiež dobré chutia. Ideme sa pozrieť, koľko stoja. Ceny waflí sú následovné od 200 korún až po 250. A dokonca, čo ma zaujalo, máte tu aj happy hour od 10. do 11. Máte dosť veľké zľavičky, takže môžete prísť do obedu. Tak Luboš si tu kúpil linecké, to není koliecko, to je linecká hviezdička, tak ochutnávka. Dobré. Aké to je lepšie ako z obchodu? To nevím. Ochutnám aj ja, či je to lepšie ako z obchodu, alebo pečené doma. Asi v pohode, ale mamka robí asi lepšie. Ahoj, mami. Slyšte je pilně a neomylně rozjímejte. Takto si dám ešte predposledné jedlíčko a to je sladká vec, keďže sladkú vec sme tu ešte nemali a sú to teda churros, také akoby tyčinky. Myslím, že pôvod tohto jedla je v Španielsku, nie som si istá, keby dačo pozrieme. Každopádne sú za 190 korún a mne sa páčia celkom tie s belgickou mliečnou čokoládou. Máte tu aj napríklad slaný karamel alebo perníčkový karamel. Všetky sú za tých 190 a máte tam tú omačku, takže to uvidíte, do toho si to vlastne namačate. Takže poďme to ochutnať. Pozrite sa ľudia, takto vyzerá churros, mám tu 6 takýchto tyčiniek a tu je belgická mliečna čokoláda. Takto namočíte, krásne sa to leje a sladké, tá čokoláda je fakt dobrá, vyzerá, že to je kvalitné, takže to má taký príjemný cukor a je tá tyčinka taká sladučka. Určite odporúčam, keď budete na pražských trhoch zo sladkých vecí, kľudne si dajte nové. No, toto je taká bodka na záver a to sú moje obľúbené čipsiky. Takéto velikánske balenie máte za 180 korún, čo je okolo 8 eur plus minus, takže ideme ochutnať. Ja už viem, ako to chutí, ale odporúčanie pre vás. Toto sú podľa mňa najlepšie čipsy na týchto trhoch a za mňa je to úplne lepšie, väčšie a výhodnejšie, ako máte tú špilku. Tie špilky, špirály tu sú v stánku oproti, sú za 100 korún, ale máte to tam toho o mnoho menej, takže toto sa vám viacej oplatí a je to fakt, že mňamka v tomto stánku, takže odporúčam. No a tieto trhy tu sú do 6. ledna, čiže 6. januára som pozerala, aspoň teda podľa Google. Takže určite príďte, ak chcete, hoďte like, ak sa vám páčilo toto video a do komentu mi napíšte, že ktoré z týchto jedál sa vám páčili najviac. A či by ste chceli prísť niekedy na takéto pražské trhy, pretože je tu fakt krásne, nádherne. Takže majte ešte nádherné Vianoce a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Pa, pa!